program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Milí diváci, vítam vás opäť pri sledovaní relácie Hovorme o nás. Mojím dnešným hosťom bude človek, ktorý už niekoľko rokov zasvetil pomoci ľuďom bez domova, pán Jozef Kákoš. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do relácie. A ja sa veľmi teším, lebo určite teda e, máte toho dosť. Zároveň by ma zaujímalo na úvod, pán Kakoš, čo pre vás znamená domov? To je veľmi pekná otázka a zároveň aj náročná. V rámci organizácie sa na ňu snažíme veľa odpovedať a z toho môjho osobného pohľadu súkromia domov je to, kde je moja rodina, kde sa cítim v bezpečí a kde mám to zázemie, kde, kde môžem tvoriť no, tie blízke vzťahy s ľuďmi, ktorí sú, ktorí sú mi najbližší. A možno aj premostím trochu aj do tej témy bezdomovectva, lebo tá je dôležitá čo ľudia často vnímajú, že ľudia bez domova sa potrebujú dostať do bývania a je to skutočne to podstatné, ale samotné steny, samotné tie dvere, kľúče od dverí, tak tie, tie ten domov netvoria. Ten domov je skutočne až to vnútro, že ten priestor vytvára vôbec možnosť vytvoriť domov, ale samotný domov si človek tvorí až priamo na tom mieste, kam prichádza. Krásna myšlienka, my máme reláciu, hovorme o nás. To znamená, že naozaj o nás a vás, inšpiratívnych ľuďoch, aj preto ste tu a ja naozaj musím povedať, že vy ste riaditeľom od roku 2017 v noclahárne svätého Vincenta de Paul a ako nezisková organizácia teda pomáhate ľuďom bez domova. Čo vás priviedlo k tejto práci? A bola to náhoda do veľkej miery. A vôbec nič v mojom živote, predtým ako som začal v Depol Slovensku robiť, dne nesmerovalo k tomu, že by to mala byť pomoc ľuďom bez domova, ktorá by mala byť môjim cieľom alebo nejakým životným naplnením. Ja som pôvodne študoval históriu a po skončení vysokej školy to bolo obdobie akurát krízy ekonomickej, takže som sa snažil proste sa zamestnať. A v odbore vtedy bolo málo miest. Našiel som si bežnú prácu v biznise a po dvoch rokoch, ako som tam robil, tá práca končila, oddelenie, ktorom som pracoval, sa malo stiahovať a ja som rozmýšľal a hľadal, že chcel by som nejakú prácu, ktorá by mi dávala aj vnútorný zmysel, ktorú by som možno trochu, aspoň o mohol tento svet spraviť lepším a tak som sa veľmi snažil nájsť nejakú prácu, že sa mi nedarila a jediné, čo sa mi podarilo, bolo, keď ma bývalý spolužiak z vysokej školy zavolal práve do Nostrahárne Sv. Vincenta de Paul, kde vtedy hľadali ľudí, ktorí by robili priamo na nočných smenách s ľuďmi, ľuďmi bez domova. A keďže to bola jediná práca, ktorá mi zostala ako možnosť, povedal som si, že asi to má byť práve tá, kam mám ísť. A tak som tam nastúpil, nevediac vôbec nič navyše o ľuďoch bez Vnímal som ich tak ako bežný ľudia, stretal som ich na ulici, vedel som, že nemajú svoj domov, videl som, že sa potulujú niekde v meste, alebo sú niekde na námestiach, ale v roku 2009 som nastúpil do nosliahárne Sveta Vincenta de Paul ako pomocný pracovník a táto skúsenosť mi zmenila celý môj ďalší život, celé to ďalšie smerovanie, lebo skutočne to bola práca, ktorú, ktorú som hľadal, ktorú som chcel a od ktorej sa vlastne odvinul celý ten môj ďalší príbeh. Ja som niekde zachytila takú vetu, že ľudia bezdomová sa stali vašim osudom. Je to pravda, pretože vstupoval som tam s otázkou, alebo možno vstupoval som tam s, tým pocitom, že ja prídem, budem tam ten dobrý, ktorý im pomôže, oni budú hrozne šťastní, aký som ja dobrý a ma tak budú potlapkavať po tom ramene, že koľko ja pre nich robím. A veľmi rýchlo som vytriezil z tohto pocitu, pretože Háraň poskytuje tie základné potreby, ľudia sa tam môžu vyspať, môžu sa tam osprchovať, môžu sa tam nájsť. Kolegovia, ktorí tam teraz pracujú, tak im poskytujú ten základný servis, ale to ani zďaleka nestačí v zmysle tých potrieb, ktoré všetci ako ľudia máme. Že je to skutočne ten bazálny základ, aby ľudia nezamrzli na ulici a aby prežili ďalší deň. Je to veľmi dôležitá práca, ale nie je to konečné štádium. Tí ľudia, ktorí tam chodia, by chceli viacej a potrebovali by ešte viacej. Takže veľmi rýchlo som začal vnímať, že toto nestačí a treba sa snažiť možno pomôcť viac iným spôsobom a neočakávať možno od ľudí, že teda ja budem ten dobrý a vy ma budete chváliť, ale byť na jednej rovine s ľuďmi, ktorí tam prichádzajú. Že oni sú takisto ľudia, ktorí majú, nosia si svoju životnú skúsenosť, majú čo povedať a my ako zamestnanci sme povinní ich počúvať. Máme ich počúvať, ako vnímajú to, ako oni fungujú v tom priestore, ako spolupracujú s nami. To bolo jedno dôležité poučenie. A druhé, veľmi som začal vtedy rozmýšľať, prečo ja tam pracujem ako zamestnanec a oni sú tam ako klienti. Čo je rozdiel v tom možno v mojom živote a ich živote? A Odpoveď, ktorú som vtedy našiel a myslím, že platiť do, platí do dnes, nie je 100%, ale do veľkej miery platí, je, že to, čo drží ľudí v bývaní a to, čo ich drží vlastne v bežnej spoločnosti, sú vzťahy. Nie sú to peniaze. Nie je to to, či má človek na účte dosť peniazy. V skutočnosti mnohí ľudia, ktorí sú aj, alebo boli v našej nostrahárni, alebo v iných službách, boli v živote aj úspešní a mali veľa peňazí, čo sa pokazilo väčšinou, boli ich osobné vzťahy, tie najbližšie. A tie, ak nemáte a dostanete sa do krízy, tak sa vám môže ľahko stať, že rýchlo prepadnete. K tým príbehom tých ľudí sa ešte dostaneme, zostanem trošku ešte pri vás a pri tých vašich určite skvelých spolupracovníkoch. Ako funguje taká noclaháreň počas dňa? Nosľaháreň v priebehu dňa je zatvorená. V tom období je tam kolega, ktorý pripravuje daný priestor práve na večer, kedy prichádzajú klienti, ktorí sa dezinfikujú priestory, pripravujú sa večera, pripravujú sa čisté uteráky, deky, plachty, čokoľvek, čo je treba na to, aby večer o 7.00 mohla otvoriť. Zároveň počas dňa sú tam kolegovia, sociálni pracovníci, ktorí aj počas dňa pomáhajú ľuďom, na vybavať občianské preukazy, karty poistenca, pomáhajú im nájsť prácu, pripravovať životopisy a tým im vlastne pomôcť dostať sa z ulice. A nosná hádeň potom sama o sebe otvára o 7. večer a je to niekedy aj ťažko opísateľné, najjednoduchšie je, ak by to niekoho zaujímalo a tá téma je mu blízka, nech príde ako dobrovoľník alebo možno ako Môže zamestnanec. Môže kedykoľvek prísť a od tej 7. teda sa nahlásiť, že som tu a mám záujem skúsiť? Budeme veľmi radi, pokiaľ sa nájdú dobrovoľníci alebo zamestnanci. V prípadne ak... cez nejakú stránku? Áno, pokiaľ by chceli prísť, tak na našej stránke depol.sk nájdu formulár pre dobrovoľníkov, vedia ho vypísať a kolegy, ktoré majú dobrovoľníkov na starosti, tak sa im ozvu dohodnosti takú prvú službu, ktorú vlastne robia spoločne práve s koordinátorkou dobrovoľníkov, tak by ich ona previedla aby im vysvetlila aj bezpečnostné hľadisko tej práce a aj pomohla im možno sa tak aklimatizovať v tom priestore. A potom už následne si vedia nahlasovať tie dobrovoľnícke služby tak, ako majú čas a ako majú priestor. Čo vy robíte preto, aby teda ten, tá nezisková organizácia zároveň ten váš osud, ktorý si vás našiel, fungoval tak, ako si predstavujete a zároveň teda napredoval a zároveň sa nejakým spôsobom rozširovala tá pomoc medzi tých ľudí, ktorí to potrebujú. To je, je to veľmi komplexná otázka, a snažím sa vlastne v celom svojom pracovnom živote odpovedať na to, ako najlepšie robiť moju prácu, tak aby sa kolegom a, a ďalším kolegom najlepšie robila ich práca. Z takého môjho osobného nastavenia ja vnímam aj svoju rolu ako podpornú rolu pre Práve najbližších kolegov pre mňa to sú ľudia, ktorí majú na strosti služby v rámci organizácie, v rámci DPO Slovensko. Do nich patrí háreň, ale do nich patria aj útulky, aj terénna práca. Takisto máme denné centrum, máme komunitné centrum a máme aj ľudí v bytoch. A každá táto sociálna služba má svojho vedúceho danej služby, ktorý sa stará už o sociálnych pracovníkov a ďalších zamestnancov, ktorí v danej službe pracujú. A svoju rolu vnímam presne tak, čo najviac podporiť práve týchto ľudí, aby oni mali možnosť podporiť priamo ľudí, ktorí robia s ľuďmi bez domova v ich službe, aby tí mali čo najlepšie podmienky pomôcť ľuďom, ktorí k nám prichádzajú. To vnímam ako kľúčové. Druhé, čo vnímam ako dôležité, je počúvať ľudí bez domova. Máme dve kolegyne, ktoré pracujú ako komunitné organizátorky. Je to koncept, ktorý sme si priniesli zo Spojených štátov amerických a jedným z jeho cieľov je dať hlas ľuďom, v tomto prípade, v našom prípade, ľuďom bez domova. V iných prípadoch to môže byť iná komunita. My ale práve túto komunitnú prácu využívame na to, aby sme počuli, čo trápi samotných ľudí bez domova, aby sme počuli, ako vnímajú tie služby, ktoré im poskytujeme a možno ako by mohli vyzerať inak alebo lepšie, aby tá náša pomoc bola čo najefektívnejšia. Tak toto sú podľa mňa dva základné aspekty, ktoré sa snažím využívať. Tretí smerom von je práve hľadať podporovateľov, sponzorov, spolupracujúce organizácie, firmy, ktoré vnímajú bezdomovectvo ako vážnu tému. Ich oslovujete? Snažíme sa ich aj aktívne osloviť a samozrejme stáva sa, že aj oni aktívne oslovia nás so záujmom buď prísť pomôcť ako dobrovoľníci, že sa zorganizujú v rámci firmy a prídu, alebo chcú, majú nejakú nadáciu a nejaké financie chcú venovať organizácii, takže hľadáme potom najlepší účel, na ktorý by mohli ísť. Ale takisto sa snažíme aktívne oslovovať firmy, tak aby, aby tá podpora, pomoc bola čo najefektívnejšia, najkomplexnejšia a aby sme dokázali naplňať ten cieľ organizácie, ktorý hovorí, že ulica nie je domov, a teda pomôcť ľuďom sa z tej ulice reálne dostávať a stávať sa opäť bežnými ľuďmi tejto krajiny. Spomínali ste teda integráciu aj v rámci nejakých bytov. Vy teda pomáhate tým ľuďom, ktorí prídu k vám a sú schopní sa neskôr integrovať. Že ako to funguje takýto proces? To sú súkromné byty alebo sú to nejaké štátne byty? Ako to je v tej praxi? Tento koncept v zahraničí sa volá Housing First, v preklade bývanie ako prvé. A je za ním jednoduchá, pomerne jednoduchá logika, ktorá veľmi súvisí aj s tou odpovedou, ktorú som dal na úvod na tému domova, kedy každý, každý z nás potrebuje svoj domov. To je v podstate priestor, kde sa človek cíti bezpečne, kde si môže zložiť svoje veci, kde sa môže vyspať, oddychnúť, nájem, zosprchovať, kde môžu prísť jeho priatelia alebo kde môže mať svoju rodinu. A toto je domov. Ľudia na ulici takéto domov nemajú a nemajú ho ani v službách krizovej intervencie. To sú služby práve učené pre nich, pretože väčšinou v tých izbách bývajú spolu s niekým ďalším, že tie izby sú zdieľané. Myšlienka Housing First hovorí o tom, že poďme zobrať ľudí z ulice priamo do bývania a podporme ich priamo v tom bývaní. Presne takýmto spôsobom sme postupovali aj my. Našli sme byty, väčšinou sú to súkromné byty od súkromných prenajímateľov. Máme tam dva mestské byty a ešte iné ďalšie dva byty, ktoré máme od, od inej organizácie. A zobrali sme ľudí priamo z našich služieb, bola tam pani, ktorá išla priamo, jeden večer spala v stráľni a druhý večer spala v byte. Mali sme tam človeka, ktorý jeden večer spal v, na ulici v teréne, v chatke a druhý deň spal opäť v byte čo je dôležité počiarknúť, lebo ľudia majú pocit, že každý tu potrebuje byty a je to pravda, že by to je málo, a ľudia, ktorí idú do bývania, tak za tie byty platia. Neplatia, nie, nie vždy na začiatku platia plnú sumu, vždy prispievajú na chod z toho bytu a cieľom je postupne ich priviesť k tomu, že preberú celú zodpovednosť. Integrovať ich do toho bežného. Nie. Aj z toho finančného klobe. hľadiska. A, a potom sú tam sociálni pracovníci, ktorí za zim pomáhajú práve integrovať ich aj z toho sociálneho hľadiska, teda pomôžu im vybaviť dokumenty, pomôžu im nájsť prácu, pomôžu im so zdravotnou situáciou, sprevádzajú ich k lekárovi, ale toto sa už deje, keď oni bývajú v byte, ten byt je v podstate možnosťou pre nich stať sa opäť ľuďmi a vďaka tejto, tomuto bezpečiu bytu oni sú schopní sústrediť sa, alebo teda ľudia bezdomova, ktorí tam prejdú, sú schopní sústrediť sa práve na tie ďalšie oblasti svojho života. A podľa akého kľúča vy viete vyhodnotiť, že áno, tento človek je ten, ktorý teda môže ísť žiť samostatne, prípadne on vyvinie tú iniciatívu, alebo ako sa vyberá ten konkrétny človek, teda že môže ísť už do bytového nejakého priestoru? Tie zahraničné koncepty, minimálne vo Fínsku, kde je ten koncept úplne najviac rozvinutý, hovoria o tom, že každý vie bývať a v podstate služby, tak ako ich poznáme na Slovensku, slúžia na prechodné obdobie krízy, kedy človeka zachytia, stabilizujú ho a on potom prechádza do bývania. Na Slovensku je tých bytov málo, ľudí bezdomová veľa a preto aj my sme museli pristúpiť k nejakému formu dotazníku, podľa ktorého vlastne vyberáme ľudí to integračného programu bývania. Sú to tí, ktorí spolupracujú so sociálnymi pracovníkmi v našich službách, v útulkoch, v nosľahárniach, v teréne a teda sú v nejakom procese no, už spolupráce. Máme dotazník, ktorý meria ich odkázanosť, nakoľko tá potreba pomoci je tam veľká a snažíme sa vyberať ako keby nie úplne tých najschopnejších, tých, ktorí vlastne sa často dokážu nakoniec postaviť aj sami na tie vlastné nohy, ale práve tých, ktorí potrebujú trochu väčšiu podporu a ktorí väčšinou bývajú skrytí. To, to sú práve tí ľudia, ktorí vám neklopú na dvere, keď potrebujú pomôcť. To sú tí, ktorí nevyhľadajú tú podporu, aj keď by ju potrebovali, lebo buď sa ostýchajú, hambia, alebo to vnímajú, že oni si to nezaslúžia. Tak hľadáme práve takýchto ľudí, aby sme týchto vytiahli do bývania, lebo oni by sa z tej ulice sami bez podpory skutočne nedostali. Hovoríme už teda o konkrétnych prípadoch a príbehoch. E, ja tak premostím zároveň je od vás k tým ľuďom, ale zaujímalo by ma ešte predtým, keď ste spomínali, že ste pracovali aj ako zamestnanec alebo ste súčasť teda toho celého systému. Čo sa vám stalo také nezabudnutelné, aj povedzme smutné a zároveň aj niečo veľmi, veľmi pozitívne? Tých situácií bolo veľa za, za to dlhé obdobie. A z tých smutných možno sú to úmrtia ľudí, ktorých som poznal dlhé roky. Boli tam ľudia aj, ktorí sa postavili na vlastné nohy, potom opäť padli, opäť prišli a opäť sme im pomohli sa postaviť na vlastné nohy a nakoniec ich dobehli zdravotné problémy a, a zomreli, že to sú možno tie smutné osudy. A na druhú stranu, ale vnímam ako veľmi dôležité, že často a to sa nám tiež stáva v jednej z našich služieb, to je útulok Svetej Lúzy, ktorá slúži pre chorých ľudí bez domova. A často tam ľudia prichádzajú v takom zlom zdravotnom stave, že už tam prídu v podstate zomrieť, ale oni odchádzajú z chatky, kde nemajú žiadnu pomoc a žiadnu hygienu. Nie je tam niekto, kto by im doniesol jedlo, keď by to potrebovali, kto by sa o nich postaral prichádzajú na miesto, kde majú plnohodnotnú starostlivosť, podporu. Je to tam čisté, vedia sa tam umyť, najedia sa tam. Sú tam ľudia, ktorí sa o nich starajú a aj keď je to na konci ich cesty životnej, stále to vnímam ako dôležité, že aspoň na záver sa opäť stali ľuďmi, že pre niekoho boli dôležití a že aspoň na záver tej cesty zacítili, že na nich niekomu záleží. A sú to možno smutné príbehy, ale takisto dôležité a z tých pekných máme veľa pekných príbehov ľudí, ktorí pána napríklad, ktorý dlhé, dlhé roky chodil k nám do do nízkoprahovej časti, to znamená, že bežne pil na ulici a po dlhých rokoch mal vážny zdravotný problém, nehodu, bol nutený ísť do útulku, teda do služby, ktorá je 24 hodín 7 k dispozícii, tam môže byť. A tam sa rozhodol, že skúsi skontaktovať svoju rodinu po veľa dlhých, dlhých rokoch, skutočne po mnohých, mnohých rokoch. A boli to také veľmi opatrné úvody, kedy najskôr sa stretli u nás na chvíľu. Tá rodina prišla, potom sa stretávali stále častejšie, potom už sa stretávali aj mimo našej služby a nakoniec si ho zobrali domov. On už bol v dôchodkovom veku a teraz býva so svojou rodinou, už, už je opäť s nimi spojený a ne, nepovedal by som na začiatku toho príbehu, že mu sa ešte podali z ulica dostať. A predsa sa to podali ho. Tak to je šťastný koniec. Určite aj pred Vianočným obdobím, ktoré sa každoročne blíži, majú ľudia možno potrebu viacej tak sa integrovať aj zároveň možno prehodnocovať svoj život. Čo je za tými príbehmi podľa vás vo väčšine prípadov? Spomínali ste tie vzťahy, tie peniaze, že nie sú až také vždy e, dôležité, že, alebo teda nie sú tým dôsledkom, že sú to tie vzťahy, ale ako to vy vnímate po tých rokoch? Čo je takým hlavným, alebo s čím menovateľom. prichádzajú menovateľom? Aho, dva dôležité aspekty sú často spojené v príbehu ľudí, ktorí sú na ulici. Jeden je práve tie osobné vzťahy a to zahrňa jedna z veľkú skupinu ľudí, to sú muži po rozvode, ktorí odišli od svojich rodín a už nemali stále bývanie. Nekúpili si nejakú nehnuteľnosť, ale bývali na ubytovniach alebo u známych alebo na nejakom dočasnom bývaní. A často sa stalo, že Strátili potom prácu alebo ochoreli, prišli o príjem a takýmto spôsobom v podstate prepadli na ulicu. Je tam veľa detí z detských domov, ktoré vlastne nikdy nemali to zázemie a takisto ak sa niečo pokazilo v ich živote, tak nebol nikto, kto by im v tom momente pomohol a oni prepadli opäť tou sieťou. Sú tam ale aj ženy z násilných vzťahov, ktoré odišli od násilníka a takisto nemali to zázemie a skončili na ulici, alebo seniori v zlom zdravotnom stave alebo so psychiatrickými diagnózami. Že to je taký spoločný menovateľ. Sú tam ľudia, ktorí nemajú to bezpečie alebo tú bezpečnú väzbu za svojim najbližším okolím, za svojou primárnou rodinou a zároveň tam chýba ako keby tá podpora zo strany štátu, tá sociálna sieť je to sieť, ktorá má veľmi široké oka a mnohým ľuďom sa cez ňu podali prepadnúť a chyba tu systémovo robená prevencia straty domova, pretože aj z čísel zo Slovenska, ale aj zo zahraničia jasne vyplýva, že prevencia straty domova je na konci vždy lacnejšia, ako ak nám človek už prepadne a treba mu pomôcť dostať sa späť na, z ulice do bývania. Platí to asi všeobecne aj prevencia pri zdraví. Presne. Tak ako ho spomínate aj s týmto. A kde vy vidíte také možnosti, alebo teda ten prienik, kde by mohol prípadne ten štát alebo aj verejnosť prispieť k tomu, aby sa táto situácia zlepšovala? Alebo vidíte nejaké zlepšenie odproti tým rokom, kedy ste začínali? Je tam evidentne vidieť zlepšovanie postupne v rámci sociálnych služieb. To je neočkriepiteľné a ono v každom jednom momente nájdeme problémové veci, ale ak sa pozrieme na to dlhé, dlhé obdobie od organizácia DEPO funguje od 2006. Tak ak sa od roku 2006 pozrieme do roku 2024, tak je evidentné, že tu došlo k mnohým dobrým krokom a pozitívnym zmenám. Čo je aktuálne dôležité a ten prvý dôležitý krok sa už urobil, pretože my ako krajina sme prijali Národnú koncepciu prevencie a ukončovania bezdomovstva a to je prvý dôležitý koncepčný materiál, ktorý v tejto téme ako krajina máme a on obsahuje všetky tie základné aspekty toho, čo by sa malo diať ďalej, aby, aby sme nie, že dokázali manažovať tému ľudí bezdomova aby sme dokázali iba ľuďom dať najesť, vyspať a možno, možno zosprchovať sa, ale oni zostanú na ulici. Ale práve cieľom dokumentuje, aby sme znižovali počet ľudí na ulici a aby sme dokázali ľudí dostávať z ulice späť. Na Aké to, mechanizmy áno, sa je, na to zvyknú? Je to veľmi komplexné a v princípe, čo potrebujeme, jedna vec je posilniť prevenciu, to, keď si to diváci predstavia, je to ako v kúpeľni, ak máte pustený kohútik a vám vyteká voda z vane, tak nestačí iba umývať dlážku a žmýkať vodu spedovaním, pretože ak nezatvoríte kohútik, tak, tak nikdy vlastne tú vodu z bytu nedostanete. Takže potrebujeme ten kohútik zatvoriť, to je presne tá prevencia, potrebujeme nájsť systémové riešenia a to je hlavne na úrovni asi miest a obcí, pretože oni sú najbližšie občanom a oni možno sú tí ideálni, ktorí budú vedieť, ak niekde je problém, ak vzniká niekde problém v rámci rodiny vznikajú dlhy, tak v tom bude už mať možnosť zasiahnuť. Musí tam byť niekto, kto vie prísť a poskytnúť alebo podať tú pomocnú ruku. To by bolo jedno z dôležitých riešení. A potom je to druhé riešenie vypustiť tú váňu. A to znamená, že odzádkovať odstok a tak, aby ľudia mohli odchádzať z ulice. A to už je náročnejšie, ale jedno z kľúčových je bývanie. To znamená rozvoj sociálneho nájomného bývania alebo bývania všeobecne na Slovensku je jednou z dôležitých tém, nielen v téme bezdomovectva, ale aj v iných témach, pretože množstvo bytov, ktoré tu máme, je nedostatočné a ako krajina sme na chvoste v rámci Európskej únie v dostupnosti bývania. A to bývanie je aj drahé. Okrem toho potrebujeme rozvíjať sociálne služby, ktoré sú tým prvým nárazníkom. Potrebujeme mať terénnych pracovníkov, ktorí vyhľadávajú ľudí priamo na ulici, keď na nej skončia. A potom práve denné centra alebo nocľahárne a útulky, kam tí ľudia môžu prísť, aby našli nielen možnosť, kde sa vyspať alebo osprchovať alebo najesť, ale kde sú sociálni pracovníci, odborníci, ktorí im vedia pomôcť a vedia ich nasmerovať ku skutočným riešeniam. Komunikovali ste niekedy prípadne takúto situáciu tej pomoci s tými ľuďmi, ktorí priamo prichádzajú k vám a možno chápu tú situáciu svoju vlastnú, že dať im nejakú možnosť sa zapájať takisto do toho procesu, aby možno tiež ako mohli e, byť terénnymi pracovníkmi, prípadne ich integrovať do toho systému, že naozaj sú tí, ktorí najlepšie chápu tú situáciu. V zahraničí sa veľa využívajú takéto modely, kedy ľudia, ktorí zažili tú skúsenosť v minulosti, tak sú experti práve v žitou skúsenosťou a robia takých pír pracovníkov ľuďom, ktorí sa snažia z ulice dostávať. Niečo podobné sa postupne snažíme rozvíjať aj u nás v organizácii. Máme koncept živej knižnice. Je to vlastne koncept, kedy ľudia sú živé knihy, doslova, a tu robíme takéto čitateľské stretnutia, kde iní ľudia môžu prísť a vypočuť si živú knihu človeka bezdomova v našom prípade. No, a človek má 15 minút na to, aby povedal svoj príbeh alebo to, čo chce tým poslucháčom povedať a oni majú potom priestor sa ho pýtať. A je to, jedna vec je to zážitková forma, ako sa ľudia vedia dozvedieť o mnoho bližšie a viac pod kožu o tom, čo bezdomovectvo znamená, aj čo znamenalo pre toho konkrétneho človeka. A pre týchto ľudí živé knihy je to aj spôsob nielen terapie, ale aj spôsob, ako vedia odovzdávať tú skúsenosť a možno ako vedia aj on povedať, ako sa z tej situácie dostali sami. To ako sa snažíme postupne v rámci zamestnávania vytvárať takýto peer team práve z našich klientov a takisto sa snažíme ich zapájať aj do diskusí aj s politikmi. Mali sme niekoľko diskusí pred voľbami do, za primátora mesta Bratislava, ale aj pred národnými voľbami priamo v Nosľahárni. Tá diskusia bola dostupná aj bežným ľuďom, aj ľuďom z našich služieb, aby oni, aj ľudia bezdomová mali možnosť nielen si vypočuť, čo politici chcú spraviť v tejto téme, ale možno aj sa spýtať, čo ich trápi, čo ich zaujíma, alebo aké myšlienky majú. Takže hľadáme takéto mechanizmy, aby sme čo najviac stiahli, vtiahli ľudí bez domova aj do toho riešenia. Spomínate, že pred voľbami, ja sa tak trošku okrajovo spýtam, cítite ten záujem zo strany štátu pred tými voľbami väčší a potom to ide do takého stratená, alebo teda naozaj je tá snaha toho štátu vám ako neziskovej organizácii pomáhať? aj naďalej. Čo sa týka ministerstva práce, to je náš kľúčový partner, tak tam vnímam aj minimálne v rámci týchto volieb, ktoré prebehli, tak tá kontinuita odbornej spolupráce tam stále beží, čo je veľmi dôležité, lebo nielen v téme ľudí bezdomov, ale aj v iných témach sociálnej oblasti, tak sú teraz rozpracované veľmi dôležité koncepčné materiály na dlhé ďalšie roky. Takže je dôležité, že ministerstvo práce sa k tomu hlási. Ja to vnímam to stále v tomto smere pozitívne, že to ministerstvo práce aj túto tému vníma ako dôležitú, a snaží sa postupne ten systém meniť tak, aby bol čo najefektívnejší a najúspešnejší práve aj v ukončovaní bezdomovectva. Vnímate, že tých ľudí bezdomová e, pribúda, alebo je to také stále, dá sa povedať, rovnaké a je viac mužov alebo žien? Odpoviem možno na tú jednoduchšiu otázku, to je čo sa týka pomeru mužov a žien. Mužov je bežne viacej na ulici. A v... Záleží veľmi od... Naš... od typu služieb. V rámci noclehárne je pomerne stabilný pomer 80% mužov, 20% žien, teda asi 15 žien a 4 petiny je mužov. V rámci terénu, terénu, terénej práce je ten pomer vyrovnanejší, tam je to zhruba 2 tretiny mužov, 1 tretina žien, ale celkovo dlhodobo je žien na ulici menej. Čo sa týka druhej otázky množstva ľudí na ulici, tak Prvá odpovede je, že Slovensko nemá štatistiky, ktorými by vedelo povedať, či pribúda ľudí na ulici alebo nie. Veľké ščítania, ktoré sa robia raz za 10 rokov, tak to v roku 2011 napočítalo zhruba 24 tisíc ľudí bezdomova. To v roku 2021 takmer 72 tisíc, to je trojnásobný nárast za 10 rokov. Ale treba počiarknúť, že došlo k zmene samotných metód, ako sa ščítajú ľudia. Takže tieto čísla sa nedajú úplne stopovať. A vy nejakú poroznať. evidenciu ako nezisková organizácia vediete? A to chcem presne povedať, že z tých našich evidencií, posledné obdobie hlavne od Covidu. tie štatistiky boli ako keby rozhádzané. Práve ten COVID do toho pomerne silne zasiehol, rovnako kríze na Ukrajine a dlho bol ten počet viac menej stabilný. Ale posledné dva roky, 2023 a teraz špeciálne 2024, vnímame postupný nárast. Ak to porovnám s obdobím roku 2020, v tomto istom čase ako sme teraz v novembri, tak sme pred rokom v noslehárni mali zhruba priemerne o 20 ľudí menej, ako ich máme teraz. To hovoríme o naraste o 10% oproti predchádzajúcemu roku a vnímame väčší nárast záujmu alebo tlaku na služby. Takže niekde v pod, pod kožou alebo pod pokrievkou nám postupne stúpa počet ľudí bez domova. A to, tohto sa aj obávame, že toto je jedna z dôležitých vecí, na ktoré t treba zareagovať, lebo tých služieb nie je tak veľa a nedokážu zvládnuť nejaký prudký nárast počtu ľudí bez domova. A možno by som aj ešte aj doplnil, že čo sú tie zdroje, veď ľudia vnímajú, diváci vnímajú, že tá situácia ekonomická na Slovensku nie je dobrá. Je veľká skupina ľudí na Slovensku, ktorá žije tak na okraji takmer nad tou priepasťou bezdomovectva. To sú mnohí ľudia, ktorí žijú v ubytovniach komerčných v Bratislave, takýchto ubytovní veľa. A títo ľudia často ľahko prepadnú, pokiaľ sa ekonomická situácia zhorší, pretože ak prídu o prácu, na 99% prichádzajú aj obývanie a väčšinou nemajú iné možnosti, ako v podstate, že skončia na ulici. A práve tá moja obava je, že táto skupina nám postupne začína prepadať, alebo čas ľudí, ktorí bývajú na obytovniach, tak začínajú prepadať. Koľko ľudí vy dokážete teda umiestniť počas e, tej potreby na, maximálne v tej noclahárni a koľko tých noclahárni teda je dostupných? Bratislava má v podstate dve noclahárne. Jedna je naša noclahárne Svetového Vincenta de Paul, tá má kapacitu 200 miest a je bežné, že počas zimy, hlavne v najväčších mrazoch, sa tam dokáže vyspať až 220-230 ľudí, že to je nejaká hodná kapacita. Čo sa týka iných nosľahární, tak tá druhá Bratislavská má niečo cez 150 miest. A to je v podstate na Bratislavu všetko. A tých dostupných nosľahární, teda miest, je niečo okolo 350 do 400 maximum. S tým, že tu máme populáciu ľudí bez domova okolo 4 až 5 tisíc ľudí. A v iných mestách alebo celkovo na Slovensku, kde cítite takú potrebu sa rozširovať, prípadne kde možno naopak je tá situácia taká stabilnejšia? Najkomplikovanejšia situácia v téme ľudí bez domova zvykne byť bežne v hlavnom meste, pretože hlavné mesto a to možno si ľudia milne sa domnívajú, že hlavné mesta sú takým magnetom pre ľudí bez domova, že prídu sem, lebo tu sú služby. Väčšina ľudí, ktorí sem prichádza, sem prichádzajú skutočne ako do magnetu, ale nie kvôli službám, ale kvôli zamestnanosti. Že veľa ľudí sem príde, chcú sa zamestnať, ale nemajú túto, zázemie, takže ak stratia prácu, tak čas z nich buď sa vráti, ale čas z nich aj zostane a pokúša sa tú situáciu vyriešiť a niektorí z nich prepadnú, že mali sme Viacero prípadov nie je to unikátne, že ľudia bývali v noslehárni dlhé roky a boli aj v kontakte so svojou rodinou, so svojím zázemím, ale nikdy im nepovedali, že vlastne prespávajú v noslehárni pre ľudí bez domova, že tí doma to nikdy nevedeli. Je to hamba? Podľa je, vás? To, je to pre nich, vnímali to ako hambu alebo ako zlyhanie, že oni odišli možno do mesta kvôli práci a tu strátili alebo nemajú stálu a teraz spávajú v nosťahárni pre ľudí bez domova. Takže snažili sa aj týmto spôsobom sa vysporiadať s tou situáciou. A potom ďalšie, kde je ten tlak najväčší sú krajské mesta, to znamená, že Košice. Prešov, Nitra, tieto najväčšie, alebo Žilina, tie majú väčšinou tú populáciu ľudí bezdomova v rámci krajov najväčšiu, lebo tie väčšie mesta sú predsa väčšia príležitosť. A potom problémy je často na úrovni hlavne tých okresných miest, kde chýbajú služby pre ľudí bezdomova. Buď sú tam pomerne malé nosťa hádne, alebo útulky s riadeným mestom, alebo vôbec služby chýbajú a ľudia tam prespávajú v skvotoch, chatkách, bez akékoľvek podpory Aha, a pomoci. Ľudia, ktorí prichádzajú do noclahární, akým spôsobom prispievajú alebo akým, ako oni vlastne musia, čo musia splniť, aby tam mohli aj byť. Majú, je tam nejaká podmienka? V našej noclahárni sú podmienky a teda musím povedať, že tie noclahárny môžeme mať rôzne nastavený systém. Noclahárny svetový Vincent je nízkoprahová a to znamená, že do ten našej nosťahárni môžu ľudia prísť, tokoľvek. presne, aj keď, alkoholu, mm -hmm. aj keď sú pod vplyvom alkoholu, aj keď sú pod vplyvom alkoholu, aj keď sú pod vplyvom drog, ak vedia prísť, vieme ich ubytovať. Čo sú podmienky, je, oh, nesmú ohrozovať seba, a nesmú ohrozovať ostatných, nesmú ohrozovať personál alebo ďalších klientov v noclehárni. To sú ako keby veľmi zjednodušené tie základné podmienky, ktoré platia. Oni samozrejme sú trochu viac rozpracované, že čo to znamená. Stalo sa vám, že sa teda nejaký človek nevedel, ako sa povie teda dať do takého pokoja? Niekde som zachytila, že ste mali SBS-ku, ktorú ste zrušili, lebo to nebolo úplne šťastné a dokázali ste to sami vlastne zvládnuť. Čo potom robíte? Využívate služby teda policie alebo nejakých zdravotníkov? Toto ešte by ma zaujímalo. Je dôležité, alebo pre nás je dôležité, aby personál bol v bezpečí. To znamená, že jedna vec poskytujeme kolegom, kolegyňam, ktorí pracujú v nosľahárni kurzy komunikácie, zvládania konfliktných situácií, ale aj kurz prvej pomoci, tak aby oni vedeli zareagovať podľa možností deeskalovať de nejaký konflikt, ktorý vzniká. Konflikty sú samozrejme prírodzené, ak máte 200 ľudí pohromade, tak vždy sa nejaký konflikt o, objaví. Nie je bežné, že sú tam vážne konflikty, ale pokiaľ prichádza už do, na vážny konflikt, možno na nejaké fyzické vyhrážanie sa alebo napadnutie, tak o, máme rýchle tlačidlo na políciu a voláme políciu a v tom prípade zasahuje priamo polícia toto je spôsob, akým o, zvládnu tú situáciu, ale teda nosťahá ten funguje od roku 2006. Tu SBS službu sme mali asi prvé dva roky, od o, 2008 teda ju už nemáme a nám už vtedy nám poklesol počet konfliktov a musím povedať, že často sa ľudia čudujú, že robia u nás napríklad aj ženy, ale ženy sú mnohokrát lepšie v komunikácii a dokážu lepšie zvládnuť konflikt a načítať ako keby tú situáciu a deeskalovať tú situáciu ľahšie a rýchlejšie ako muži. Takže práve, že kolegyne často sú tie, ktoré dokážu upokojovať situáciu a tá služba potom prebieha pekne a plínu jednoducho ďalej. Koľko tých sociálnych zamestnancov, pracovníkov máte počas tej noci v tej nocľahárni? Celkovo má organizácia okolo 120 zamestnancov a niečo cez 150 dobrovoľníkov v rámci roku. A samotnej Nostlehárni robí do 30 zamestnancov veľmi približne. Cieľom je, aby sme mali minimálne štyroch až 5 kolegov na nočnej službe, ktorí sú tam vlastne od 7. večera do 7. rána a potom počas dňa je tam jeden až dvaja kolegovia, kolegyne, ktoré už pripravujú službu opäť kolegom na večer v rámci lehárne. Okrem toho sú tam sociálni pracovníci, kolegyne sociálne pracovníčky, ktoré poskytujú aj večer sociálne poradenstvo, ale takisto ho poskytujú aj potom počas dňa ľuďom, ktorí tam zostanú cez deň práve kvôli sociálnemu poradenstvu a potom je tam bežný udržbársky zamestnanci alebo kolegyňa, ktorá vlastne celú túto službu vedie. Vy ako súčasť toho týmu a súčasne aj zamestnanec alebo teda aj pomocník, ako ste spomínali, že ste začínali, spali ste niekedy v nocľahárni, prípadne našli ste si tam niekoho, kto vám tak potom viac prirastol k srdcu a stali ste sa prípadne nejakými lepšími známymi alebo priateľmi? To je, je, je výborná otázka a pomerne komplikovaná. Samozrejme, že keď ja človek robí na nočných, tak v rámci, v rámci, nočnej tak sú nejaké prestávky, takže jedným takýmto spôsobom v rámci prestávky sa dalo na chvíľku zliemnúť, že sme sa s kolegami prestriedali, tak aby vždy bol niekto hore a dával pozor na to, že či je všetko v poriadku aj počas noci, lebo predsa preberáme zodpovednosť za všetkých ľudí, ktorí k nám prídu. A čo sa týka toho vzťahu s klientami, s ľuďmi domova je prirodzené, že ak sa s niekým stretáte, tak vám do nejakej miery prirastie k srdcu. A je to aj dôležité vnímať aj ľudí, ktorí k nám prichádzajú ako ľudí so svojím osudom a so svojím príbehom. A je to aj cieľom organizácie, aby sa ľudia cítili vnímaní a prijatí. Že keď prídu, snahou je pozdraviť ich, privítať ich, spýtať sa ich možno, ako sa počas dňa mali, že byť v tomto ľudský. Zároveň je ale dôležité udržať si nejakú hranicu, lebo toto sa stalo viackrát aj v rámci organizácie, ale možno aj v rámci iných organizácií, že pokiaľ sa neudržala tá hranica medzi zamestnancom a klientom a vznikol tam možný nejaký vzťah, tak potom to má negatívny vplyv na, na samotnú prácu. Takže snažíme sa držať takú profesionálnu hranicu, byť ľudský, byť no, blízky, ľuďom, ktorí k nám prichádzajú, ale nebyť úplne kamarátmi, aby, aby, sme dokázali, pokiaľ sa niečo deje, potom primerane zasiahnuť aj z toho Čiže z tej pozície. Čiže teplé slovo a zároveň si nechať určitý zdravý odstup. Tak je to dôležité. Je, je to zdravé nielen práve kvôli takýmto vyhroteným situáciám, keď treba zasiahnuť, ale je to zdravé aj z toho pohľadu, že tie osudy ľudia bezdomová majú ťažké a aby sme dokázali chodiť dlhé roky do tej práce, tak tiež musíme si udržať nejaké mentálne zdravie a nepre, podľa možnosti neprenášať tú prácu potom do toho bežného života mimo práce. Ja sa ešte spýtam, veľakrát stretávame na ulici ľudí, ktorí uh, pýtajú peniaze. Čo doporučujete uh, pre takú širšiu verejnosť, uh, aby spravila zároveň, ak chce pomôcť, ale nie úplne možno týmto spôsobom? Dva základné odkazy sú, že pomoc môže každý a pomáhanie dáva zmysel. Pom pomáhanie, že skutočne keď chce niekto pomôcť, dáva to zmysel, ľudí sa z ulice dá dostať, vieme im pomôcť sa z ulice dostať. A pokiaľ chce niekto pomôcť, vníma, že, že toto je téma, ktorá ho zaujíma. Pokiaľ by chcel byť úplne efektívny v pomoci, potreboval by veľa času stráviť s tým človekom, aby porozumel, čo je tá jeho potreba čo on skutočne potrebuje, lebo my vidíme človeka, ktorý možno žobre peniaze. A on vie, prečo ich chce. Možno si chce niečo kúpiť a potrebuje na jedlo alebo na niečo iné. Ale on za tým má aj ďalšie hlbšie potreby, ktoré si potrebuje naplniť. Len o, taký hlboký rozhovor na ulici nedokážete poskytnúť. Ani to nie je v, v smyslu plné možno v bežnom živote, bežnom chode takýmto spôsobom pomáhať. Takže univerzálna rada je, ak ľudia cítia potrebu pomôcť, môžu dať aj tie peniaze, je to podľa mňa úplne v poriadku, potom ale musia vnímať, ako sú oni slobodní ako darcovia dať alebo nedať tie peniaze, tak príjemca je tiež slobodný, ak mu dáme peniaze, tak má slobodnú vôľu, ako s nimi naloží, takže toto treba vnímať, že ak už dám peniaze, tak potom je to danom človeku, čo s nimi spraví. A pokiaľ nechcú dať ľudia peniaze, ale chcú pomôcť, tak existujú rôzne nástroje, ako No, my máme napríklad rozbehnutú adopciu posteli v našich zariadeniach. Ľudia si vedia cez adoptuj si .sk, adoptovať takto jednu postel z niektorej z našich služieb a je vlastne cez postel. Komunikujeme všetku tú podporu, pomoc, možnosť osprchovať sa, možnosť sa nájsť, možnosť sa prezli do čistého oblečenia, možnosť práve poradenstva. Všetko toto tá postel nesie v sebe, takže ľudia podporia vlastne celú tú prácu, ktorá, ktorá s tou posteľou ide a toho človeka, ktorý na tej posteli spí týmto spôsobom. A je to efektívna pomoc cez organizáciu. Takto vedia pomôcť nám, vedia pomôcť iným organizáciám. Pokiaľ nechcú pomôcť finančne, stále môžu sledovať sociálne siete organizácií a môžu reagovať na materiálne výzvy, keď sú materiálne zbierky. Aj my niekoľkokrát do roka zbierame buď deky, Uteráky, alebo možno zimné oblečenie, takže týmto spôsobom vedia zareagovať a možno dať z toho, čo majú, možnosť nejakého prebytku, ktorý nepotrebujú, a dať to organizácii a tá vie vlastne vďaka tomu fungovať. Alebo môžu prísť ako dobrovoľníci a venovať svoj čas, čo je v tejto dobe rýchlej v skutočnosti najväčšia investícia, že tie peniaze niekedy nie sú až taký problém ako práve ten čas, ktorý, ktorého máme možno najmenej, alebo môžu prísť ako zamestnanci. Takže môžeme povedať, zhodneme sa, že čas je veľká hodnota a kto chce, tak cestu si nájde. nájde. A vy ako pán Kakoš oddychujete, alebo kde načerpávate silu, aby ste ostali zdraví a mohli pomáhať tým ľuďom bez domova? Pre mňa je dôležitá moja rodina, a to je taká veľmi príjemná brzda. Práve moje deti ma vedia veľmi efektívne a úspešne vytiahnuť z myšlienok z práce, že keď prídem domov, tak v skutočnosti potrebujem odložiť všetky tie myšlienky, lebo oni si pýtajú tú pozornosť plnohodnotnú. A je, príde mi to ako veľmi zdravý spôsob a ja som za toto veľmi vďačný. A popri tom samozrejme pre mňa dôležitý pohyb, takže ja rád chodím plávať alebo behať, teraz v zime otúžovať a to je tiež spôsob, ako možno trochu tie myšlienky nechať tak plínuť a nechať si ich tak možno vyvetrať z tej hlavy. Dávam každému svojmu hosťovi na záver jednu otázku, ktorá znie, ako si myslíte, alebo čo si myslíte, čím by sa dalo prispieť, aby sa nám na tom Slovensku alebo na svete žilo lepšie. Je to veľmi mne srdce blízka otázka, takisto nad ňou veľa rozmýšľam a podľa mňa by sme mali byť v tom svojom okolí blízkom alebo širšom v tej našej komunite, ktorej fungujeme, mali by sme byť čo najľudskejší. Možno buďme ľudskí k ľuďom, ktorých stretáme, tvorme tie vzťahy čo najlepšie, najzdravšie okolo seba a veľa takýchto malých dobrých komunít vytvorí jednu dobrú krajinu. Takže myslím si, že ak chceme zmeniť túto krajinu, zmeníme seba, možno svoje nastavenie a cez seba zmeníme to blízke okolie a to blízke okolie zmení tých ďalších. Ďakujem za krásnu odpoveď, aj za to, že ste prijali pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príjemný deň ešte prajem. Nech sa vám dári. Vám, milí diváci, prajem, aby vo vašich domovoch vládla dobrá atmosféra a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Dovidenia.